sa začiatkom druhej štvrtiny rozhodla zmeniť svoj štýl obrany. Zvolila osobne, či len Odry to zmení a stáva sa tak. Len Odry za 2 body. Veľmi pekná obrátka, 2 body Gabriela Viznicera. Nájsť Gabriela Viznicera, ale prihovka bola zachytená do ľahké 2. Jaren Fairweather, ťažká strela, ale úspešná. Tento hráč vie premieňať takéto typy. Vstup zachytený. I keď vážne schladil. Stálo GBA Frukošul z Jindřichov Hradec s veľmi dôležitým víťazstvom. Zakončuje tento zápas zo skóre 83-74.